Živnosť alebo SRO? Pravda, ktorú ti nikto nepovie. Vieš, čo je väčšia dilema, ako vybrať si pizzu v piatok večer? Rozhodovať sa medzi živnosťou a SRO. Ale neboj, dnes ťa čaká pravda. Bez obalu a s humorom, ktorý si zapamätáš lepšie ako vlastné heslo na Wi-Fi. Takže živnosť alebo SRO? Poďme na to. Prvé začneme založením. Kde minieš menej? Živnosť. Rýchla, lacná a nenáročná. Ako si natrieť rožok s maslom. Ak máš elektronický podpis, tak ťa to stojí 0 eur. Bez neho maximálne 5 eur za voľnú živnosť. Lacnejšie ako 2 pivá na terase. SRO. Tuto už cítiš v peňaženke. Zápis do obchodného registra ťa vyjde na 185 eur. K tomu si pripočítaj 10 až 20 eur za podpisy u notára. A čo tých slávnych 5000 eur základného imania? Neboj, nemusíš ich mať na účte, stačí papierovo. Ak nemáš aspoň 200, si mimo hry. Druhá. Mesačné odvody, tu sa začína hra na city. Živnosť. Prvý rok? Paráda. Platíš iba zdravotné odvody, čo je 98 eur mesačne. Ale po prvom roku štát ti na stôl hodí účet za ich priateľstvo. Zdravotné plus sociálne odvody. 312 eur mesačne. Kde sú tvoje peniaze? Štát už vie. SRO. Tu prichádza prvý úsmev. Ak si konateľ vo vlastnej firme a nastavíš si minimálny príjem, tvoje odvody sú 55 eur mesačne. Porovnaj toto 55 eur alebo 314 eur. To už nie je dilema, to je jasný knockout. Tretí. Zisk. Ako si ho vyberieš? Živnosť. Zarobíš, je to tvoje, ale najprv si štát vezme 15% daň a k tomu ešte odvody. Ak zarobíš veľa, štát si z teba spraví zlatú baňu. SRO. Tu najprv zisk zdaníš 15%, ale potom si ho vyplácaš cez dividendy. A hádaj čo? Žiadne ďalšie odvody. To je ten moment, keď živnostníci zalamujú rukami. 4. Čo je lacnejšie na dlhodobo? Živnosť. Lacný štart, ale po roku ti odvody prerastú cez hlavu. Ideálne, ak si freelancer, ktorý nechce hneď riešiť veľké veci. SRO. Na začiatku zaplatíš viac, ale dlhodobo šetríš na odvodoch a neručíš vlastným majetkom. A hlavne vyzeráš ako šéf, nie ako niekto, kto tlačí faktúry na kuchynskom stole. Takže, čo si vyberáš? Chceš platiť 314 eur mesačne a riskovať vlastný majetok cez živnosť? Alebo chceš platiť 55 eur mesačne a mať pokojné noci? Ešte stále váhaš? Napíš mi koment a poradím ti. A nezabudni, účtovník je lepší priateľ ako tvoj pes, pretože ti môže ušetriť stovky eur.